vo spolok želám príjemný futbalový zážitok. Na štadióne Spartaka práve znie úvodné silencio. Slovan Bratislava, tréner Dušan Galis postavil rovnakú zostavu ako v predchádzajúcom kole proti prvému FC Košice. König, libero Titel, Pecko, Stúpala, Jančula, v strede poľa Juriga, Tomášek, Gomez, Demo a v útoku Mužlaj a Német. Spartak Trnava. Viete, že v 11-ke nemohol pre 8 žltých kariet nastúpiť Miroslav Karhan. V jeho drese s číslom 2 nastúpi Jan Pilak. Takže Tyšan, Čmilanský, Hraba. Mačák. Dobrý center. Vladislav Pecko pred Šimonom. Ujlatý. 1-0 Rastislav Kostka. Z prvej bez prípravy. Obrovská radosť vo vriacom kotli Spartaka Trnava po strele Rastislava Kostku. Svieca v 16-ke Slovana. Tomášekova hlavička. A Kostka netradične nohou strelil dôležitý prvý gól Spartaka Trnava. Ešte raz Tomášek odkopol po centri. V zápäti hlavičkoval. A prudká, presná strela bez prípravy Rastislava Kostku. Určite má z tohto gólu radosť aj jeho prvý tréner v Bočanoch Jozef Španko a takisto Dušan Mášik, ktorý ho trénoval v ligovom doraste Spartaka Bánovce. 7. gól Rastislava Kostku na radosť trnavských priaznivcov. Tí v rukách držia Laki, má chuť na druhý. Šimon! Na gólové šance 2-2. Mačák. Šanca Trnavy. Je tam druhý gól. Po strele Jaroslava Mačáka zvýšil Julius Šimon na 2-0. Opäť mal Mačák dosť priestoru. Strieľaný center, ktorý zmenil do siete Julius Šimon. Ešte raz spomalenie 13. gól Juliusa Šimona. Najlepšieho futbalistu v uplynulej sezóne. Julius Šimon chcel byť pilotom. A diváci sú radi, že je futbalistom a že je v Trnave. Trnavský Spartak je 5. klubom strelca druhého gólu Spartaka, do ktorého prišiel z prvého FC Košice po rozhodnutí zmierčej komisie Slovenského futbalového zväzu. Palič. Strelec druhého gólu Šimon. Palič. Veľmi dobre pozná spoluhráčov zo Slovana. Hrabal. Rovno do Mužlaja. Bališ. Timko. Bališ. Špicom. Napálil Igor Bališ. Presne v žrti a prekvapil Miroslava Königa. Timko dokáže utvoriť priestor. Dobre prihrať. Nečakaný gól. V závere prvého polčasu Igor Bališ. Ako na tácke prihral Timko Bališovi, ktorý špicom zakrútil loptu k žrti. Rodák z Križovian. Určite aj odtiaľ prišli priaznivci pozbudiť Spartak Trnava. V Križovanoch trénoval Igora Bališa tamojší učiteľ na základnej škole a strelec pamätného gólu na majstrovstvách sveta. Julius Šimon.
strelec druhého gólu Trnavy. Mačák. $1700 o 5000, ale aj tento týždeň usilovné ruky murárov, stavbárov a technikov zváračov doplnili kapacitu novými radmi sedadiel v rohoch ihriska. A tá tribúna, na ktorú sa teraz dívame, na nej pribudnú ďalšie rady. Balíš, čistá šanca Trnavy. Mačák, šikovne petičkou na Jana Filáka. novinárov, takže vážení priatelia, štadióny Ohrady Trnavy, 19 235 divákov. Urácanie štadióna po tom, čo miestny hlásateľ oznámil presný počet platiacich divákov 19 235. Mačák. Týmko nebol mimo hry po centri Vladimíra Leitnera. Jaroslav Týmko štvrtým strelcom Spartaka Trnava. Leitner má dobrú ľavačku. Periférne videnie na Jaroslava Týmka. Ešte raz 9. gól v tejto sezóne. Jaroslav Týmko, veľmi pracovitý hráč. V tomto zápase sa veľmi často zapájal do akcií. V Drnoviciach spravil z druháka kráľa strelcov. V tejto sezóne veru nebola slabina Jaroslava Týmka premieňanie šancí. 9 gólov, dobrá vizitka. A Tyrok Trnavy. Šimon. Nečakane vystrelil. Týmko, offside. Dostup. V tejto sezóne spoločne s Alexandrom Vencelom a Petrom Zelenským, ktorého vystredal Dušan Kropek. A v tejto chvíli Karol Íring ukončil predposledné stretnutie a vlastne rozlúčka Spartaka Trnava na domácom ihrisku s touto sezónou. Zaznieva známa obľúbená Sme majstri, ale na to si ešte Trnavčania zrejme musia počkať. Nádherná atmosféra v Spartaku Trnava a najmä nádherné atmosfére, ktorú vytvorili hráči i diváci. Dovoľte vám, vážení priaznivci, televízni diváci, poďakovať za pozornosť a pozvať vás na toľko očakávané finále Ligy majstrov, ale aj na finále Slovenského pohára v nedeľu o 17. hodine. SK Slovan Bratislava, opravujem sa, Tatran Prešov, ktorý bude domácim v Trenčíne, SK Slovan Bratislava.